Znamenia, v ktorom sme sa narodili, prezrádzajú veľa o našom sexuálnom živote. Aj to, ktorá poloha je pre nás vraj najideálnejšia, aj to sa dá z tých znamení vyčítať. Začneme teda hneď z kraja. Pokiaľ som dobre informovaná, tak vy obaja ste škorpióni, že? Aj Mišo, aj Samo, hej? Podľa toho, čo bude nasledovať. No, no ale to sme my zvedaví, to nie? Ty si budeš vyberať. Ja vám teraz prečítam, čo teda tí škorpióni v rámci týchto sexuálnych vecí. Musím to ukazovať. Ukazovať nemusíš, ale prekonzultovať by sme to tu mohli. Lebo sa teda hovorí vo vašich horoskopoch, že škorpióni sú síce otvorení novým nápadom, ale najviac si to však užívajú pri polohe zozadu, ja to musím prečítať. Vtedy ide pre nich o pôžitkovú záležitosť. Tak teraz dovtedy povedzte. Dovtedy je to robota, alebo čo? Ty musíš povedať, ja som nie škorpión. Vieš čo, pri tejto polohe ty máš, Miško, výhodu, lebo nevidíš do tváre svojej priateľky a nevidíš, jak kyslo sa tvár. Ale ja musím povedať, ja musím povedať jednu vec, že na Miška, že to sedí to. Ako to ty môžeš? No lebo ja bývam blízko pri ňom. Počkaj, ja bývam blízko pri ňom a vždy v stredu, však vieme, aký je streda deň, Miško vyjde z hlavného vchodu, obíde dom a vojde zozadu. Čiže podľa mňa... Hej. Mišo, no povedz ty. Musím sa ostro ohradiť, lebo keďže my používame úplne iný kalendár a sme úplne v inom roku, takže pre mňa vôbec tieto horoskopy neplatia. Jediný, ak by som mohol byť možno dinosaurus, ale ako znamenie, lebo neverím to, čiže 2 miliardy, možno až 2 miliardy majú ľudí, majú tie isté vlastnosti. Ani ja samo. A naozaj, aj toto, čo to je, že zozadu si to užijem, naozaj... Ja si to fakt zozadu užívam len s Tomášom. Bolo ti to treba. No. Samko, ale ty si škorpión a to by si mal vedieť, že škorpión to je taký tvor, že keď ťa raz pichne, tak máš strašné následky. A áno, máme dve deti. A ja som raz pichol a jedno. Ja som kozorožec, hej? Idem ano. Do svojich kruhov. Ja som kozorožec. A teraz... Čo? Sex musí byť založený na vzájomnej dôvere. To je hneď iné. Preto kozorožcom trvá dlhší čas, kým sa dokážu tomu druhému otvoriť. Mm-hmm. To znie dosť blbo. Počkaj. Ja ti to poviem. Preto no ja ani sama za seba. Dagmar, ty si ale vo forme. Preto to tebe tak dlho trvá, lebo si veľmi skromná a tebe to stačí raz do roka. Nie si ďaleko od pravdy, lebo takto vám poviem, chlapci. Mne už všetko od istého času dlhšie trvá, hej. Pol hodinu mi trvalo, kým som si spomenula, že je to ten sex, hej. Ale zase rýchlo zabúdam. Mám to také vyrovnané. Takže napríklad, hej, že keď už som si spomenula, čo je to ten sex, o čom to je, tak môj muž ešte nebol doma. A keď prišiel, už som zabudla. A my takto pekne si nažívame. Nemáme, nehádame sa, nič, všetko je v poriadku, v pokoji. To je všetko k mojej... To je tá dôvera. Vy si veríte, že na to teda prípadne nedôjde. Ale, dúfame, to je lepšie slovo. Čo chcú muži? Sex. Čo chcú ženy? Nikto nevie. Ale ak to platí, že teda strašne dlho trvá, kým sa dokážu, tak Miško, ty si kozorožec. Viete čo, vy dvaja, vaše už stačilo, to už nebudeme vás detailne rozoberať. Počuj, ale ty, keď si sa na tom lyžiarskom tak ponúkla tomu inštruktorovi. Ja som sa len opýtala. No hej, a koľko by s tebou musel pluhovať, kým by na to došlo? Ja aj vtedy ešte by sa napluhoval, ale už teraz. Olga, barán. Baranom nevonia sex na jednu noc. Užívajú si to pri všetkých polohách, no klasického misionára odmietajú. Ty si ešte pamätáš, čo je sex? Je to tak, že... Prečo odmietaš misionára? Ja misionár je svätý muž. Ja by som si s misionárom nikdy... Preto to musela mať veľmi ťažké na tej Orave. No. S misionárom by som si nikdy nezačala, tak ale... Preto som dala prednosť luteránovi. Tomáš, váhy. Áno. V
posteli vystupujú veľmi chladne, váhy teda, neprejavujú emócie, málo kedy dokážu povedať, čo sa im páči, ale o to viac dokážu prekvapiť. A ja ešte dodám jednu vec, že my sme tie váhavé váhy. Mne sa častokrát stáva, že ja som na tej posteli a idem, že mám, nemám, mám, nemám. A kým skončím, žena už spí. Počúvaj, Tomáš. Ešte, ja myslím, že... No, prepáč. Ja nechcem naozaj nič naznačovať, ale mne sa táto tvoja charakteristika najviac páči, teda váhy, ale tvoja, hej, v tomto, že neprejavujú veľmi, ale potom prekvapia. To je úžasné, nie? Že mne sa páčia takí muži, že taký, že, ani, že nič, že také nič, a zrazu bum, sopka vybuchne. Zrazu orgazmus a všetko, bez kondomu. Ale je to aj pre ženu, napríklad pre nejakú nevernú ženu, je to super, lebo čo ja viem, keby by som povedala ja svojmu mužovi, vieš, čo to bolo, ja ani neviem, ako sa to stalo. Že to bolo raz, dva, to ja, a už som bola vyzlečená. Ani, a to, ja neviem ani ako, a už bolo potom, to bolo, ja za to fakt nemôžem. A ešte by som sa ho opýtala, no Juraj, povedz, povedal by si ty to do toho Tomáša Hudáka? To je úžasná vec, že to môžeš využiť. Ale ty, keď neváhaš, mávaš odvahu. To je pravdepodobne, ale to, že vieš prekvapiť, tomu sa ja vôbec nečudujem. Ty vieš prekvapiť napríklad svoju ženu tak, že jej povieš, darmo sa tešíš, idem s kamarátom na pivo. A zase toto. Je u Miša. A prečo u ňoho nebola obľúbená poloha? Uvah. Podľa mňa Tomášová obľúbená poloha je narýchlo, lebo už 10 minút mal byť na vystúpení. Ja napríklad s týmto Tomášovým hodnotením vôbec nesúhlasím. Naozaj chladne. Ne? Tomáš totiž podľa mňa vie presne, čo chce. On vie presne, čo chce, len sa to bojí povedať, lebo kým to konečne zo seba povie, tak už je dávno po sexe. Lebo jemu najväčšie problémy totiž... Robí vysloviť slovo p-pi-pi-pi a ko-ko-ko-ko-ko.